tieto presné oceľové guľôčky sú menšie ako špendlíková hlavička. V prešovskom závode Křižík Dukl ich používajú na vystuženie hrotov malých hriadeľov. Z jemne vybrúsených safírov budú trvanlivé ložiská. Pretože ide o veľmi presnú prácu, kontrolujú každý kus pod mikroskopom. A v tejto dielni majú koliesok ako u hodinára. Zo všetkých jemných súčiastok tu montujú elektrické meracie prístroje, ktoré ľudovo nazývame elektrické hodiny. Hoci továreň nemá dlhú tradíciu, výrobky sú také dokonalé, že sa dnes o ne zaujímajú takmer na celom svete.